В лесу она росла, зимой и летом стройная, жилье навивала. Е-е-е, опа, зупа, лупа, лупа, хули-хула, хула, эй, хули-хула. Хоп-хоп-хоп, сахейса, группак, стой! Браво, браво! Хо-хо-хо! Prišli sme ti ukázať náš nový turbodiesel 2009 liter. Hola, hop! Chlapci moji. Čo na to hovoríš, Miňko? No ale to je veľce zaujímavý model toto. Veľce sa mi ľúbi. A toto je čo? Toto je tu na čo? To aby som vedel, kde prdeli som. Jaj, GPS. Hej. Tak čo, Žani, jak sa ti ľúbi robiť soba? Nepýtaj sa ho, nechaj ho tak, radšej mu daj piť. Hej. Ľúbi sa mu to, ľúbi môj, čá, čá, ho, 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 ho. Počkaj, dám ti niečo môj, dám ti, tu máš piškotku, ham? No, čá, čá, tu si daj vodičku. Tak, no, čo? No. Počúvaj ma, ty si myslíš, že Žaňo to vydrží? No vieš, predsa len 156 domov je 156 domov. A čo? Dáme mu prehaňadlo, jak minulý rok Hurkovi a poletí jak Lajka do kozmu. Len aby sa neposral na prvej streche ako minulý rok Hurka. Bavíte sa o mne? Nie. Ja vydržím všetko, všetko vydržím. Ja som z rodu Mojžišovho. Ja? Očúvaj, Feri, ozaj. Zever toto rúženke, nech z toho ušie tie pekné oné čapice s tým brmbolcom. A keď zostane nejaká látka, nech ušie aj pekné šatičky. Dobre. Tak, otočkár, Šani, poďme. Nie. Očúvaj, Šani ho mi tu ešte nechaj. Ja mu musím šeličo vysvetliť. Aha. Okej, Minko. Vesu radila jolnočka, ho, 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 v lesu ona resla.